Na prvý pohľad vyzerá Star Park ako obyčajný zábavný park. Farebné atrakcie, veselí zamestnanci, častní návštevníci. Ale fanúšikovia Brawl Stars si už dávno všimli jednu vec. Čím dlhšie sa pozráš na Star Park, tým je desivejší. Počas rokov sa objavili desiatky zvláštnych odkazov, skrytých správ a nevysvetliteľných záhad. A dnes sa pozrieme na tie najstrašidelnejšie z nich. Poďme sa na to pozrieť. Jedným z najdesivejších tajomstiev bolo zvláštne vysielanie Star Parku. Počas livestreamu si fanúšikovia všimli podivné správy, zvuky, šumy a krátke momenty, ktoré vyzerali, ako by sa niekto pokúšal varovať divákov. Niektoré správy zneli tak, ako by ich vysielal človek, ktorý nechcel, aby pravda zostala ukrytá. Otázka je, pred čím nás chcel varovať? Keď sa pozrieš na svet Brawl Stars, niečo ti začne byť podozrivé. Kde sú všetci normálni ľudia? Vidíme robotov, mutantov a podivné bytosti. Ale obyčajní návštevníci Star Parku takmer neexistujú. Niektorí fanúšikovia preto veria, že sa v minulosti stalo niečo katastrofálne. Niečo, čo navždy zmenilo celý park. A možno aj každého, kto doň vstúpil. Mnohí fanúšikovia veria, že Star Park nebol vytvorený iba na zábavu. Mohol byť laboratórium, miesto, kde prebiehali tajné experimenty. Práve to by vysvetlilo vznik mnohých zvláštnych postav. Robotov, mutácií a technológií, ktoré sú ďaleko pred svojou dobou. Možno všetko, čo dnes v Brawl Stars vidíme, je len výsledok experimentu, ktorý sa vymkol spod kontroly. Ale zo všetkých záhad Star Parku je jedna najdesivejšia. Stále nepoznáme pravdu. Možno sú všetky tieto tajomstvá prepojené. Možno existuje odpoveď a možno je ukrytá niekde v Star Parku. Čaká na niekoho, kto ju objaví. Ale čo ak ju už niekto objavil? A práve preto o ňom už nikdy nikto nepočul. Pretože niektoré tajomstvá nie sú desivé kvôli tomu, čo vieme, sú desivé kvôli tomu, čo sa pred nami stále skrýva.